V Doněcku, v Luhansku, v Charkově prorusky cítiaci aktivisti sa zmocňujú vládnych budov a vyhlasujú samostatnosť svojich regiónov a žiadajú Ruskú federáciu o vojenskú pomoc a podobne. Pričom vôbec nie je isté, že či sa jedná o občanov Ukrajiny. Je z mnohých indícií je zjavné, že niektorí sa ani nevyznajú poriadne na mieste, kde sa zmocňujú vládnych budov. A samozrejme, že ruská vládna propaganda stále hovorí, že sú etnickí Rusi ohrození. A v tejto súvislosti by bolo dobre, aby ľudia vedeli, že sa uskutočnil výskum verejnej mienky Gallupovým inštitútom na Ukrajine niekedy medzi 14. až 26. marcom, z ktorého vyplýva, že 85% ukrajinských Rusov sa nijako necíti ohrozených. A to dokonca ani v regiónoch, o ktoré ide teda na východnej a južnej Ukrajine, dokonca aj vrátane Krymu. To znamená, že celé ohrozenie rusky hovoriacej menšiny na Ukrajine je propagandistický výmysel. A zdá sa ale, že Vladimír Putin v podstate mieni tento výmysel dokonale zneužiť na v podstate zmocnenie sa ukrajinského územia. Veľmi to pripomína koniec 30. rokov a politiku hitlerovského Nemecka. A dokonca na oficiálnej stránke MGIMO, teda Medzinárodného inštitútu medzinárodných vzťahov, čiže oficiálna diplomatická moskovská škola, sa prednedávnom objavil text, v ktorom akýsi historik vysvetľuje, že aj na Hitlera by sa dnešná historická veda pozerala inými očami, keby sa bol zmocnil len území, ktoré obývali etnickí Nemci, teda keby sa bol zmocnil, keby urobil len Anschluss Rakúska, keby sa bol zmocnil Sudet, ktoré patrili k Československu, tak by bolo všetko v poriadku. Vraj urobil len tú chybu, že sa pustil ďalej. V podstate to je úplne nehanebný pohľad na dejiny, notabene, keďže ten Anschluss Rakúska aj Sudet sa odohral už po tzv. Kryštálovej noci, po pogromoch a už po založení prvých koncentračných táborov. Volačo to veľmi nepríjemného a nebezpečného vypovedá o súčasnom ruskom politickom režime. Domnievam sa, že toto je chvíľa, keď je na čase, aby všetci v Európe začali vnímať situáciu ako veľmi vážnu, ako situáciu, v ktorej hrozí vojna nielen medzi Ruskom a ukrajinskými vojenskými sílami, ale kde hrozí vojna medzi Ruskom a Západom. A pretože rusky hovoriace menšiny žijú aj v pobaltských štátoch napríklad a tie sú členmi Severoatlantickej aliancie. Je najvyšší čas, aby si európski politici túto hrozbu do dôsledku uvedomili.